Partneri relácie Vince, JBL, Servint, Benzinol. Túto reláciu vám prináša nový Hyundai i20 Nline. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Autokozmetika Sheron, partner šťastných návratov. Autosalón vám prináša DS7 Crossback v limitovanej edícii Louvre. Dobrý deň priatelia, vítajte v dnešnom autosalóne, v ktorom sme si vyskúšali nádhernú Octaviu RS. Samo predstaví francúzskeho cestovateľa Citroën Space Tourer a keďže jar sa blíži, otvoríme aj motorkársku sezónu. Príjemné sledovanie. Osobne vnímam značku Škoda ako konkurencieschopnú v porovnaní s inými veľkými automobilkami od roku 2000. Práve vtedy uviedla na cesty športový silný model Octavia RS a každá veľká automobilka ponúka pre milovníkov športovej jazdy nejaký model. Takýto má aj Škodovka vo svojom portfóliu a práve pred tými 21 rokmi prekročila takúto imaginárnu hranicu vyspelej automobilky. Dnes sú modely RS takou výkladnou skriňou už nie len modelového radu Octavia, ale práve Octavia RS je takou čerešničkou na torte v ponuke Škody. Za tých 21 rokov sa toho veľa zmenilo v technike, v dizajne, čo ale ostalo je táto krásna červená farba, ktorá bola poznávacím znamením prvej generácie RS-y. Dnes si môžete vybrať aj iné farby pre RS-u, ale táto červená jej pasuje asi najviac. Oproti klasickej Octavii je RS-a trošku vyčačkaná, ale v tom dobrom slova zmysle decentnými športovými doplnkami, ktoré nie sú gíčové, či malinký jemný spoiler na zadných dverách, veľké 19-palcové kolesá s veľkými strmeňmi alebo dve koncovky výfuku. Tú čistú športovú líniu nenarúša napríklad ani stierač zadného okna. Nemal by sa kde schovať, takže tu nie je. Na druhú stranu treba povedať, že to vyhrievanie tohto zadného okna nepracuje tak rýchlo, takže v daždi niekomu môže pripadať ten výhľad zhoršený vzadu, ale celkovo naozaj pôsobí toto auto veľmi športovo. Dokonca svetlá výška je znížená o 15 mm, ale Octavii ostali aj tie praktické vlastnosti. A to je veľký vnútorný priestor, veď objem batožinového priestoru v základe je 600 litrov. Keď sa sklopia operadla zadných sedadiel, je to až 1550 a to sú hodnoty, ktoré nemajú ani niektoré kombi verzie aut v tejto triede, ale práve v týchto parametroch bola Octavia vždy veľmi silná. Interiér je dobre známy, je to štvrtá generácia Octavie a s jej príchodom sme tiež konštatovali, že opäť Škoda urobila krok dopredu, pretože použité materiály a spracovanie je na skvelej úrovni naozaj. Je to viac menej koncernové auto, takže takto to musí byť a dokonca pribudol head-up display, ktorý môžete mať v RS-e a je pekne veľký. Premieta sa to na čelné sklo a vidno to na ceste. Nie je to žiadne sklíčko, to je výborné. V RS-e ten interiér je tak decentne vylepšený opäť takými športovými doplnkami či imitáciou karbónu alebo nádherná Alcantara s červeným prešívaním. K tomu naozaj športové sedadlá, ktoré majú zabudované opierky hlavy a vyzerá to veľmi dobre, sedí sa v tom veľmi dobre, drží to perfektné telo a naozaj šoferuje sa to auto veľmi, veľmi príjemne. Neviem, čo by som interiéru mohol vyčítať. Priestranný, vzdušný, skutočne dostatok priestoru aj na zadných sedadlách. Za mňa jedine volič 7-stupňovej automatickej prevodovky. Škoda, opäť takýto malý výčnelok. Teraz je to v koncerne, ale práve pri tejto RS-e mohli nechať tú šalpáku, aby ten športový charakter tohto auta ešte viacej podtrhla. No Škoda, je možná RS-a aj s 6-stupňovým manuálom, vtedy tu tá radiaca páka je, ale hovorím, tu by to vyznelo pekne aj pri 7-stupňovom automate. Pod kapotou dvojlitrové TSIčko, výkon 180 kW a to je takmer 230 koní
A čo je výborné, veľký krútiaci moment 370 Nm, ktorý ale zaberá už od 1600 otáčok a celú jeho silu máte až po 4300 otáčok. Čiže aj napríklad na takej diaľnici, keď idete 120, 130 km rýchlosťou a potrebujete zrýchliť, tak naozaj to auto zaberie. Tomu zodpovedá aj podvozok. Sice sú tu 19-ky veľké kolesa, ktoré vás dobre držia na ceste. Na druhej strane ten komfort toho podvozku je malinko znížený tým, že to auto je tvrdšie, je športové. Na dobrej asfaltovej ceste je to naozaj veľká radosť šoferovať túto Octaviu. Dokonca príplatkovou výbavou môže byť aj adaptívny podvozok, kedy si ho vy viete ešte aj individuálne trošku prispôsobiť. Viete si teraz nastaviť v RS-e aj jazdné režimy a práve keď to dáte do jazdného režimu šport, tak vtedy sa mení charakter malinko toho auta ešte viac na športové a počujete to aj v ušiach, ale len v kabíne, pretože je tu taký oklamaný zvuk a do kabíny sa vám dostáva práve takéto športové brblanie. Čo sa týka spotreby, výrobca udáva spotrebu 6,5 až 8 litrov benzínu na 100 km. Keď sa človek krotí a ide naozaj úsporne, ekonomicky a ekologicky, tak sa vie aj v meste pohybovať na úrovni 7, 7,5 litra. Ale ako náhle dupnete na ten plynový pedál, to auto hneď sa pozberá a vtedy naozaj prekračujete 8-litrovú hranicu, niekedy až k 10 litrom, ale zase tá jazda, keď to niekto vie, tak stojí za to. Bohužiaľ, benzínová RS-a nemôže mať pohon všetkých kolies 4x4, môže to mať len dieselová, ktorá má trošku nižší výkon a táto benzínová má poháňanú len prednú nápravu, ale naozaj je to auto pre vodiča, ktorý vie šoferovať, takže možno ani nechýba ten štvorkolkový pohon. Na Slovensku je registrovaných 3 milióny 300 tisíc osobných aut, z toho 3 milióny 100 tisíc má poistenie PZP, 200 tisíc riskuje, ale kedy vlastne zanikne zo zákona povinné zmluvné poistenie? Povinné zmluvné poistenie je možné vypovedať 6 týždňov pred uplynutím poistného obdobia, alebo zaniká aj keď zmeníme držiteľa motorového vozidla, to znamená predáme svoje motorové vozidlo, to je zákonný dôvod na ukončenie a vystornovanie zmluvy PZP. Potom je dôvodom ukončenia zmluvy aj to, ak napríklad niekto neplatí poistné. To znamená, poisťovňa je oprávnená, dokonca podľa zákona musí vypovedať zmluvu o PZP, ak do jedného mesiaca od dňa splatnosti takéto poistenie nebolo zaplatené. Národná banka Slovenska je toho názoru, že poškodené sklo kamienkami má kryť z PZP poisťovňa. Tie sú však iného názoru. Poradíme? Čelné sklo je veľký problém už mnoho rokov na slovenskom trhu. Mnoho poisťovní, ale aj pri poškodení čelného skla robí poistné plnenie alebo plní tieto škody. Klient poškodený však musí jasne preukázať, že od ktorého konkrétneho auta bol vymrštený ten kamienok, ktorý mu rozbil čelné sklo. Takže ak som ja ako poškodený schopný preukázať a dokázať, že konkrétny klient je zodpovedný za takúto škodu, tak poisťovňa potom v tomto prípade plní. PZP a prerazená pneumatika jamou na ceste. PZP a poškrabaný lak od vandalov. PZP a otrhnuté spätné zrkadlo alebo stierače. Pomôže nám povinné zmluvné poistenie? Povinné zmluvné poistenie v súčasnosti už má možnosť nakúpiť tzv. Havarijné pripoistenie. Tých pripoistení niekoľko a jedno z nich je aj poistenie proti výtlku alebo poistenie proti poškodeniu pneumatik. Takže samotné PZP ako zodpovednostné poistenie nám nepomôže, ale pomôžu nám práve tieto pripoistenia. To sa týka aj rôznych iných škôd, ktoré sa inak plnia z havarijného poistenia. Takže je možné k PZP si prikúpiť rôzne typy pripoistení. Ak si kúpim napríklad auto z leasingu, ktoré má PZP a potom si ho prihlásim do svojej poisťovne na PZP, vráti mi poisťovňa alikvotnú časť, respektíve koľko môžem mať uzavretých povinných zmluvných poistení? Povinné zmluvné poistenie ste mohli mať v minulosti iba jedno. Dnes zákon umožňuje, aby ste mali aj dve povinné zmluvné poistenia, čo však nedáva samozrejme logiku. A preto, keď sa niekto dozvie, že omylom alebo nejakou náhodou má uzatvorené duplicitné povinné zmluvné poistenie, nech požiada tu v poradí druhú poisťovňu, aby takúto poistnú zmluvu zrušila napríklad dohodou. Podľa odborníkov sa ceny PZP tento rok dramaticky nezvýšia. Viac v pokračovaní o poistení aut na budúce. On
ono sa to nezdá, podľa kalendára by mohla byť ešte zima, ale vonku už na nás vykúka jar a toto je najvyšší čas, aby sme začali rozmýšľať nad výletmi, teda ak nejaké výlety budú. A to je najvyšší čas, aby som sa opäť raz povrtal v aute, ktoré patrí do mne veľmi blízkej kategórie vanov a osobných dodávok. Tentokrát som si zobral trhom ošľahaný Space Tourer, ktorý si Citroen hýčka z roka na rok stále ďalšími a ďalšími inováciami. Space Tourer je veľkostne tak akurát. Nie je taký veľký, prerastený a nespratný ako osobná dodávka, ale je praktickejší ako klasické osobné auto s napuchnutým zadkom. Áno, uznávam, je to taká krabička, ale zase na druhej strane musíte uznať, že tento predok Francúzi pekne upratali. Ale začneme pekne po poriadku, odzadu. Space Tourer má skvelé veľké piate dvere, to je praktické, lebo keď sa budete hrabať v kufri a upratovať batožinový priestor, nezmoknete. Keď však nechcete otvárať tieto veľké a ťažké dvere, je tu ešte jedna možnosť. Dá sa otvoriť len sklo. A sem si môžete dať drobnosti, je tu totiž plato alebo nákup, ale pozor, budem moralizovať, takto ledovolo pohodené veci v interiére, pri brzdení alebo pri nehode sú ako projektil. Pri najlepšom vám rozbijú čelné okno a pri najhoršom... Človek, ktorý konfiguroval toto auto, sa vyhral. Tak napríklad, šupačky na jednej aj na druhej strane sú elektrické. Otázka je, že či to stojí za to, aby si ich človek priplatil. Takto vám poviem, na mojej súkromnej dodávke ich mám manuálne. A viete, čo ma najviac štve? Že všetci s tým tak nehorázne trieskajú, lebo sa boja, že to nezatvoria. Takže áno, priplatiť. A navyše, dajú sa ovládať aj z interiéru, z miesta vodiča a ja sa tak môžem hrať na autobusára. Tak poďme sa pozrieť na tie výbavové fajnovosti. Vo vnútri je 8 miest. Dajú sa jednoducho sklápať, posúvať po kolajniciach, vyberať a urobiť si z toho absolútne perfektnú praktickú dodávku. Variovanie interiéru je najväčšia devíza dodávok a v prípade rodinného vanu ide skutočne o jednoduchú a ľahkú operáciu. Citroen ponúka tri dĺžky Space Toureru. Toto je stredná s ložnou plochou 2,4 metra. Zvládne odviesť 750 kg. Každé z týchto sedadiel je pohodlné a vďaka tomu so Space Tourerom vám bude Európa malá. Konfigurátor sa každopádne vyhral aj tu vpredu. Je tu všetko, čo pri dlhých výletoch si môžete želať. Od dobrého rádia, na ktoré si zapojíte telefón, budete si púšťať dobrú muziku, je tu celkom slušné audio, množstvo bezpečnostných asistentov a komfortných prvkov, ktoré cestovaní budú len spriemňovať. Pod prednou kapotou je naftový dvojliter s výkonom 110 kW a viac vôbec nie je potrebných, aj keď v ponuke je ešte 130 kW dvojliter, ale ja som nenašiel, že by mi chýbal nejaký kilowatt. Auto je príjemne dynamické, motor je kultivovaný, ale v tejto výbave je kombinovaný so 6-stupňovým manuálom. Ak by ste chceli automat, tak ten v spojení s týmto motorom je k dispozícii len v o niečo slabšej výbave. To auto aj pri plnom obsadení vôbec nestráca dých a navyše k celému tomu naturelu auta úžasne pasuje. Zošliepnem plyn a 8-miestný van sa nepýta, neotáľa. Veci naložené až po strop. Žiadny problém. S týmto motorom si človek užije aj ekonomickú jazdu, spotreba medzi 7 až 8 litrov vzhľadom na veľkosť nie je zlá, ale aj vyvážené a príjemné jazdné vlastnosti. Musím povedať, že na to, že je to dodávka, alebo teda van, má Citroen zázračné jazdné vlastnosti. Tak trocha osobné auto a tak trocha dodávka. V zákrutách necítiť, že by to ťažisko bolo niekde zle položené. Naopak, mám pocit, že je dosť nízko a to je obrovské plus. Pretože keď mám chuť na dynamickú jazdu, tak si ju užijem bez toho, aby som mal pocit, že šoférujem kamión. Takže vo všeobecnosti musím skonštatovať, že Space Tourer má oveľa lepšie jazdné vlastnosti
ako človek od dodávky môže očakávať. Jediné, čo by som si v tomto aute asi želal, no povedzme, aj keď ja nemám nič proti manuálnej prevodovke, navyše táto manuálna prevodovka je celkom slušná, jednotlivé dráhy sú celkom dobre vymedzené, nie je to žiadna varecha v guláši, jednotlivé rýchlostné stupne tam zapadajú úplne jednoznačne, takže nie tej prevodovke čo vytknúť, ale pre také pohodlie na dlhých cestách alebo v meste by ten 8 stupňový automat možno šikol. Ale vrátim sa ešte na začiatok, dal som si tam takú výzvu, že idem hľadať výletníka. Je toto výletník? Parádne. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Hilux nie je jediným terénnym modelom značky Toyota. B bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, prémiové aditíva Vince do palivového, olejového a chladiaceho systému od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, 4 litre motorového oleja Castrol, 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či vyrába Citroën model Space Tourer len s jednou veľkosťou karosérie. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Možno sa to ešte nezdá, ale treba sa postarať o motorku, pretože keď prídu prvé pekné dni, tak ja sa chcem voziť, a nie tráviť čas v garáži. Niektorí z nás dávajú motorku do servisu, iní majú radi masné ruky, alebo keď nemajú radi masné ruky, dajú si rukavičky a servisujú si motorku sami. Prvá vec, alfa omega pneumatiky. Nemali by byť zjazdené, mali by byť správne nafúkané, nemali by byť staršie ako 4 roky. Ak sú, musím kúpiť nové. Ďalšia životne dôležitá vec sú brzdy. Ak som to nespravil na jeseň, musím to spraviť na jar. Zhodím pekne strmeň, vyčistím ho. Valčeky by tam mali behať tak, že ich som schopný zatlačiť jednoducho prstom. Vyberem si platničky, pozriem si na to, pokiaľ tam tá hmota nemá aspoň 3 mm, musím to vymeniť, takisto skontrolujem brzdový kotúč. Celé to musí byť čisté, nemá to byť žiadna hrdza. Ďalšia vec, ktorá zvykne na jar pohnevať, sú predné palice. Sú tam gufierka, ktoré majú svoju životnosť a ak tá motorka je nedá bože v mraze, tak tá životnosť klesá a ako náhle tie palice začnú pracovať, začne ten olej slziť. To je samozrejme zlé, treba to vyservisovať. Venujte tomu zvýšenú pozornosť aj pri tých prvých výjazdoch, keď to začne pracovať, vtedy to začne tiecť. Netreba zabúdať ani na zadok, väčšinou je tam centrálna pružiaca tlmiaca jednotka, malo by to byť čisté a už vôbec nie otečené od nejakého oleja. Ak hej, pozor, treba to vybrať a šup na repas. Drvivá väčšina motoriek už sú strekovačky, ak mám staršiu mašinu, mám tam karbece, treba ich vypustiť určite. Zase zavrieť ten šroubík, napustiť tie karburátory, ten benzín, ktorý by mal byť po tej zimnej pauze natankovaný doplná. Za tie 3 mesiace nejak extra veľa toho neurobí. Áno, sú tam biozložky a keď chcem naozaj pre tú svoju motorku to najlepšie, dám si tam stabilizátor paliva a to palivo je aj po 3 mesiacoch úplne 100%. Keď som sa o motorku po technickej stránke na 100% postaral, teraz ju treba vyspržkovať, vyumývať, aby bola pekná, čistá. Nie je zlé potom motorku vysušiť a použiť vosk, potom sa tá špina a mušky lepia na motorku o mnoho menej. Ja a moja motorka máme ten istý sprcháčik. Pozor, výrobca odporúča skontrolovať, či máte v sprche dostatok miesta pre vás aj pre motorku. Niektorí z vás jazdíte v zime a my robíme v zime. Neveríte? Tu je dôkaz. Poďte sa pozrieť na Hondu Forza 750. Ahojte, napriek tomu, že je zima ako v ruskom filme, ja sa strašne teším, pretože vám chcem predstaviť novú vlajkovú loď celej rodiny menom Forza od Hondy a je to 750.
Forza je presne to, ako si Honda predstavuje kategóriu skútrov triedy GT. To znamená športový dizajn, veľké pohodlie, silný motor a prémiová výbava. To, že Honda Forza 750 to s tou prémiovosťou myslí naozaj vážne, to vidieť na prvý pohľad dvojitý kotúč, veľké koleso, hliníkové prvky, hliníková kývka, celkovo aj ten dizajn, tie detaily sú krásne dotiahnuté, nielen na oko, ale aj na omak. Tie materiály, ktoré sú tam použité, sú fakt kvalita. To, že je niečo prémiové, neznamená, že to len dobre vyzerá, ale malo by to aj fungovať. Tu v Honde nenechali naozaj nič na náhodu. Základom každej motorky je rám, samozrejme. Tu je oceľový, rúrkový, veľmi podobný ako má XA9-ko, samozrejme s úpravami je dokonca ľahší. Vpredu podvozok tvorí obrátená 41 mm Big Piston šova, predná vidlica. Vzadu je zase hliníková kývka s proling uchytením a zadnou prúžiacou tlmiacou jednotkou, ktorá je schopná nastavovať predpätie. To, za čo si Honda Forza 750 zaslúži naozaj obrovskú pochvalu, sú brzdy. Pokiaľ by boli aj v NC-čku, ja by som sa strašne tešil, pretože je tam dvojica 310 mm plávajúcich kotúčov, do ktorých hryzú radiálne strmene Nissin. Forza 750 je poháňaná v podstate známym paralelným dvojvalcom, ktorý Honda používa od, myslím, že roku 2013 v NC-čkách. Samozrejme, ten motor prešiel x zmenami, ale presne to, prečo ho ľudia majú radi, mu ostalo, čiže vyslovne fokus na krúťak, na tie nízke otáčky a na tú využiteľnosť práve v tom spektre, v ktorom sa človek hýbe veľmi často alebo najčastejšie teda. Je to spriahnuté s dvojspojkovou automatickou prevodovkou DCT, tam má 6 kvaltov. Čo sa týka toho motora, najväčšia novinka v podstate to, že je ovládaný elektronickým plynom, čiže throttle by wire. To mu naozaj dalo úplne iné možnosti a možnosti úplne inej charakteristiky celkového chovania toho motora, prevodovky a celého toho stroja ako celku. Výkonovo je tento motor naladený na 43 kW, čo je zhruba 58 koní a 69 Nm. Pozor, možno zaujímavá informácia, je možné to zaškrtiť na A2, čiže 35 kW, 65 Nm. Čo sa elektroniky týka, prvou vecou je už spomínaný elektronický plyn throttle by wire. Ten mi dáva možnosť voľby jedného z štyroch jazdných režimov, z ktorých je jeden dokonca konfigurovateľný. Samotná automatická prevodovka DCT má možnosť voľby jedného zo štyroch režimov práce. Samozrejme, viem si nastaviť a dokonca aj vypnúť trakčnú kontrolu. Dokonca mi v užívateľskom móde Honda 750 Forza umožní nastaviť úroveň motorovej brzdy. To, na čo sme si už pri motorkách, hlavne tej prémiovej triedy, zvykli, je konektivita a infotainment. Forza 750 má 5-palcový plne farebný TFT displej, na ten sa môžem cez Bluetooth napárovať so svojím smartfónom, ale to není ešte všetko. Tu sme zase o krok ďalej, pretože Honda RoadSync aplikácia mi dokonca umožňuje ovládať hlasom, čiže keď si headset v prilbe spárujem s telefónom, telefón si spárujem s motorkou, viem si hlasovo ovládať navigáciu, viem mi to písať SMSky, ktoré budem diktovať do svojho headsetu, a viem vybaviť samozrejme napríklad aj hovor, čiže doba elektronická je tu v plnej sile. Honda Forza 750 posunula laťku kategórii GT naozaj vysoko, nielen jazdnými vlastnosťami a silou motora, ale v podstate tou konektivitou a tým bežným dennodenným využitím skútra. Sme na konci dnešného autosalónu. Ak by ste si chceli pozrieť niečo ešte raz alebo prečítať dôkladnejšie testy aut, tak na našom auto-salon.sk. Dovidenia o týždeň. Autosalón vám prináša DS7 Crossback v limitovanej edícii Louvre. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Túto reláciu vám prináša nový Hyundai i20 N-Line. Ocko! Autokozmetika Sheron. Partner šťastných návratov. Partneri relácie. Vince, JBL, Servint, Benzinol.